Oh. Kuku. Babka ti to nasadí. Opäť teraz ja natáčam to na video. Oj. Pícha. Ne, nepíchalo, šteglilo, že? Oj. Babka nasadí, babka nasadí o to. Povedz ahoj, tata, všetko ahoj, najlepšie tata. K svätému Patrikovi. Povedz ahoj, tata, rýchlo. Kukuť. Alebo čau, tata. A čo mu povieš, Ali? Povedz mu gule, gule. Gule. A okuliare? Okuliare. Okuliare, hurá. A čo ste budou dneska? Ali, kam s tým ideš? On to bere. Okuliare. Ali, a kde je ten M&M? Aha, pozri na toho žltého panáčika. Za tebou, za tebou. Kto to je toto? Kto je tento panáčik? Ideš k nemu? Poď. Kto je väčší, ty alebo ten panáčik? Ali. Kto je väčší, ty alebo ten panáčik, ha? Čože? Čo si mu povedal? Čo si mu ty povedal? Čokoláda? Čoko. To není naše, z toho nevyberaj veci. Není to naše. Alex, no no. Čo ideš robiť s tou čokoládou? A čo chceš ty? Čo chceš otvoriť? Juj, pozor. Čoko. Ne, čoko. Čoko to není. Čoko.